Ako pripraviť mäso na grilovanie? Čo myslíš, že urobím? Že vezmem nôž a okrajam všetok tento tuk? No, niečo takého som čakal. Nie, v žiadnom prípade. Ten tuk tam nechávam, je na tom najlepší a urobí nám to mäso krásne šťavnaté. A krájať ho budeme na stejky, lebo ho tam dáme takto? Takto, celý ten kus vezmeme, nebudeme ho ani soliť, ani koreniť nič. Nebudeme ho koreniť? A rovno ho dáme na ten grill. Čo môžeme ešte urobiť, než ho dáme na ten grill? Nebudeme ho olejovať, ale len tak zľahka. Chcel som sa ešte spýtať, než tam dáš ten olej, nemali by sme ho umyť? Nie, to vôbec nie. V žiadnom prípade. To mäso je príjemné, voňavé, privoňaj si k nemu. Voňa naozaj výborne, len ja som niekde počul, tak si nie som istý. To mäso by bolo ako špongia. Namočíš ho, ono natiahne do seba vodu a potom ju začne púšťať, uvoľňovať a bude suché. Teraz ti ukážem, ako to urobíme. Vezmem trochu oleja, keď sa pozrieš, tak naozaj kvapku a ľahko ho tam namasíruješ. A ešte raz. Vidíš, olej tam nie je poznať, len sa ľahko leskne a máme tam taký film na to urobený. Teraz to mäso vezmem a celý veľký kus hodím na grill.